ostro pustil do Matoviča. Toto o ňom ešte nikto nepovedal. Banáš svojho času napísal knihu Idioti v politike a možno je dnes čas na jej pokračovanie. Koho by si v nej vybral za hlavný terč? Banáš je úspešný spisovateľ, ktorý svojho času pohyboval aj vo svete politiky. Nieraz sa na sociálnej sieti vyjadruje k súčasnej situácii a svojim komentárom v istom období zaujal aj speváka Petra Stašáka, ktorý mu na ňo odpovedal a tak sa zrodilo ich kamarátstvo. Stašáka dokonca Banáš zaraďuje do trojice špičkových Košičanov. Vo svojich statusoch si spisovateľ naopak nedávno podal Matoviča. Psychopat je muž, čo sedí v striptízovom bare. Sleduje divákov a rozčuľuje sa, že sa nedívajú na ňo. Proste je to človek presvedčený, že jeho ksicht je zaujímavejší ako to najúžasnejšie nahé ženské telo. Proste Matovič, človek, ktorý je kvôli svojej popularite schopný provokovať do nepričetna. A ešte si myslieť, aký je úžasný. Človek, ktorý je schopný vytvoriť katastrofálny obraz Národnej rady nielen medzi občanmi, ale i za hranicami Slovenska. Napísal na sociálnej sieti. Spýtali sme sa teda, koho by si zobral najviac na mušku, keby písal pokračovanie knihy Idioti v politike. Odpoveď bola jasná, nesporne Matoviča. On si myslí, aký je úžasný, ako všetkých dostane. Povedala, ďalej si opäť pomôžeme komentárom na sociálnej sieti z obdobia, keď sa v parlamente strhla bitka. A tí, ktorých vyprovokoval ako deti. Viem, že odpovedať na provokácie ignorovaním vyžaduje silnú povahu a nervy. Ale je to jediná možnosť, keby ste na toho vypočítavého chrapunia nereagovali, zvedol by. A zaspomínal si na časy, keď mali spory a kultivovali to podobu. Ako hovorím, v recesistickej knihe Idioti v politike čoraz viac sa ukazuje, že úlohou politika nie je riešiť problémy občana, ale zabávať ho. Ibaže aj tá zábava musí byť na úrovni. Ukončil Banáš s tým, že kazí vzduch v spoločnosti a v parlamente, kde si pracovitých a slušných ľudí nikto nevšíma. A dodal aj to, čo by si želal, aby sa splnilo v roku 2020. Budem rád za like, odber a sledovanie skupín, ktoré nájdeš v popise pod môjim videom.